Neuveríte, čo sa dnes vo svete všetko začína zdieľať, prenajímať a požičiavať pomocou mobilných aplikácií. Máte doma takúto kosačku, ktorú využijete možnože párkrát za mesiac? Alebo vŕtačku, ktorú ste naposledy použili, keď ste babke vešali obraz na stenu? Alebo nebodaj takúto hromadu bicyklov, ktoré už dneska nikto nevyužíva? Zazdieľajte všetky tieto nepoužívané veci, ktoré vám doma iba zbierajú prach, cez mobilné aplikácie ako napríklad Pučim.to, Spinlister alebo Zilog. Upiekli ste výborné lekvárové buchty a v tom ste spomenuli, že držíte keto dietu? Neváhajte a zazdieľajte ich cez mobilné aplikácie ako Meal Sharing alebo EatWeed a podelte sa o ne s vašimi susedmi alebo úplne neznámymi ľuďmi. Ak niečo nedojete, môžete sa o zvyšky podeliť cez aplikáciu Too Good To Go. A nemusíte ostať iba pri buchtách. Prenajať úplným cudzincom môžete celý váš dom a to cez mobilnú platformu Airbnb alebo Fatio. A možno časom nebudete potrebovať ani takéto velikánske skrine a svoje oblečenie budete zdieľať cez aplikácie ako Styland alebo Tumnus. Keď už všetko zdieľate, keď už nemáte čo vnútri v dome, keď nemáte ani samotný dom, môžete prenajať aj vašu garáž cez aplikáciu Store at My House alebo Spacer a z vašej garáže sa stane externý sklad pre nejaké spoločnosti. Rovnako to isté môžete spraviť aj s vašim parkovacím miestom, ktoré prenajmete cez Parkio alebo Just Park. A čo s autom, ktoré vám tu ostalo, tak to prenajmete takisto cez aplikáciu Carivederci alebo Turo, alebo doň rovno nasadnete a začnete si privýrabať cez aplikáciu ako Uber alebo Bolt. Dnes už existuje Uber verzia prakticky pre všetko. Pre masérov, babysitterky, psychológov, doučovateľov, stylistov, detektívov, priateľov na zavolanie, priateľov s benefitmi, pôrodné asistentky, editorov, sprievodcov, doručovateľov. Ale toto všetko, čo ste videli, je len malý výsek toho, čo priniesla internetová revolúcia. Nové technológie ako zdieľaná ekonomika, crowdfunding a kryptomeny nezmenili len to, ako cestujeme, pracujeme a bývame. Tieto technológie začali robiť aj niečo úplne iné. To konkurovať štátu v jeho základných funkciách. A práve o tom je moja nová kniha Pokrok bez povolenia. Dozviete sa v nej, či dokáže Airbnb lepšie ochrániť hosti a hostiteľov ako štátni inšpektori a prečo Uber nekonkuruje ani tak taxikárom ako ministerstvu dopravy. Či je možné sa cez crowdfunding vyzbierať na fungovanie súkromnej polície a verejného osvetlenia a ako sa každý z nás môže stať internetovým sudcom. Alebo o tom, ako Bitcoin priniesol prvú digitálnu hotovosť do sveta štátnych peňazí a ako funguje anarchia na internete. Kniha je jednoducho o strete digitálnych technológií 21. storočia so svetom kamenných inštitúcií 20. storočia. Ak patríte medzi ľudí, ktorých fascinuje internet a jeho vplyv na spoločnosť, tak ste na správnej adrese. Všetko sa to začalo pred viac ako 5 rokmi, keď som ako doktorant začal pracovať na odbornom článku o možnostiach crowdfundingu pri financovaní verejných služieb. Článok sa mi o 3 roky neskôr podarilo spolu s Marekom Hudíkom publikovať v cambridgeskom časopise Journal of Institutional Economics. V tom čase som sa už ako analytik v INES venoval téme regulácií a zdieľanej ekonomike. A začal som objavovať svet kryptotechnológií a anarchie na internete. Dnes tu sedím za týmto stolom a predomovuje týchto 400 strán, na ktorých nájdete kompletného sprievodcu internetovými technológiami očami ekonóma. A toto je moment, kedy vstupujete na scénu vy a ja potrebujem vašu pomoc, aby sme premenili tento stok papierov na peknú knihu. To, ako bude kniha nakoniec vyzerať a kde všade sa objaví, záleží na vás. Ak sa nám podarí vyzbierať 3000 eur, tak vydáme peknú čierno-bielú knihu s mekou väzbou. Ak sa nám podarí vyzbierať 4500 eur, tak kniha dostane farby, pevnú väzbu a nové grafiky. Ale ak by sa nám podarilo vyzbierať 6500 eur, tak zoberieme 150 kníh a pošleme ich všetkým poslancom do parlamentu, aby si mohli prečítať, prečo je dôležitý pokrok bez povolenia. Takže neváhajte, vyberte si niektorú z odmien a teraz hneď podporte našu kampaň. Ďakujeme. Pozeraj, za mojich čias sme si s bratom museli zdieľať jeden bicykel a dnes si bicykle zdieľajú vás.